Vážené dámy a páni, Robert Fico je nielen predsedom vlády Slovenskej republiky, ale aj náš priateľ. Za politickú stranu Smer, Slovenská sociálna demokracia, chcem čo najostrejšie odsúdiť, čo sa stalo dneska v Handlovej, ale zároveň vyjadriť ťažké znechutenie nad tým, čo ste tu vy páchali posledné roky. Vy, liberálne médiá, politická opozícia, akú nenávisť ste voči Robertovi Ficovi šírili. Šibenice ste mu stavali. Tá zlosť a ten hnev a tá nenávisť, to je dneska výsledok vašej činnosti. Progresívcov, celej opozície, liberálnych médií. Máme v tom veľa emócií. Robert Fico je štvornásobný premiér. A kvôli vašej nenávisti dneska bojuje o život. Toto je útok na každého Slováka, na každú Slovenku, na každého občana Slovenskej republiky. Roky ste živili strašidelnú nenávisť. Strašidelnú nenávisť. Ja som presvedčený, že tú vinu, ktorú progresívci nesú, tú vinu, ktorú nesú všetky liberálne médiá, nikdy nezmýjú. Nikdy ju nezmie Matovič. Nikdy ju nezmie Šimečka. Nikdy ju nezmýjú nikto z nich. Ešte aj keď som oznámil dnes v parlamente správu o tom, že je postrelený predseda vlády Slovenskej republiky, že stále po nás hulákali. Nemajú kúsok empatie. Kúsok súcitu. Povedzte mi, čo budeme teraz robiť na Slovensku? Ktorý politik ešte pôjde niekam na verejný meeting? Vy ste z nás všetkých spravili terče. Všetci máme rodiny, deti. Všetci sa musíme teraz bať o vlastný život. Lebo tak veľmi ste nenávideli, že si Slováci zvolili Smer, Slovenskú sociálnu demokraciu a Hlas a SNS, že ste po nás museli ísť ako po zveri. Tu máte ovocie vašej činnosti. Kvôli vám je dneska predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Najvýznamnejší štátnik v novodobej histórii Slovenskej republiky v nemocnici a bojuje o svoj život. Kvôli vám. Želáme Robertovi Ficovi, aby to prežil. Aby bol zdravý. Kvôli vám. Vážení zástupcovia médií, ja prvý hukot na médiá mám za sebou. Serebiakov, ty odovzdaj novinársky preukaz. A presne ako povedal Ľuboš Blaha, je to atentát na politika v novodobej histórii slovenskej politiky. Drahý Robo, v mene SNS sme s tebou. Priatelia zo Smeru a najmä Robová rodina. Ste spokojní? Ste? Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A ja verím, že to s Robertom Ficom zvládneme. Ale budú tu zmeny. Zmeny k médiám. Matovič a ďalší ľudia sa musia spovedať za to, čo tu 3 roky robili. Nejaký sprostý Kolár nebude mať pol roka ochranku. A skončilo to obdobie, a verím, že to pochopia mnohí aj priatelia v koalícii, drzosti. Pán Šimečka tu s nami chcel byť. Nech ide do denníka N. Nech tam ide medzi tých ľudí, ktorí toto spôsobili. Pretože toto je výsledok nenávisti v spoločnosti. Chapústva, kedy ste pomohli Matovičovi, psychopatovi s pročkom vládnuť v tomto štáte. My sme sa zázrakom vrátili. A znova po nás idete. Ja verím, že aj s novým prezidentom Petrom Pellegrinim a s Robertom Ficom urobíme zákonné zmeny, tak ako v RTVS. A teraz vám garantujem, že sa už nebudem okúňať z hľadiska toho, čo sa stalo. Chcem povedať opozícii, že nech zalezú, nech rešpektujú výsledky volieb. A drahý Robert, všetci, ako sme tu, sme s tebou.